Nikdy nebolo lepšie, ako túto noc netrvá večne. Celé nebo je jasné, až do rána, pokiaľ mesiac zhasne. Ahoj. Osamelým deťom nikdy nebolo lepšie ako v momente, keď ich samota skončí. A preto prichádzame my, dobrovoľníci z Klubu detskej nádeje, a liečíme osamelosť detí v nemocniciach. Pomôžte nám svojimi 2% z dane aj vy. KDN.sk